Vítajte pri sledovaní novej časti relácie s vami a pre vás. Verím, že ste začiatok stihli na čas, keďže sa dnes, 27. marca, skoro ráno o 2. hodiny menil čas a ručičky sa posunuli na 3. hodinu. Hneď v úvode prezradím, že dnešné príspevky budú vo veľkej miere aj o deťoch, od tých najmenších zo škôlky cez starších športovcov po úosmakov na základnej škole a jeden príspevok bude aj o piatačke, ktorá šikovne narába s ihlou v ruke. Okrem toho zavítame do divadla, do knižnice a v závere nebude chýbať duchovné slovo. My sme pripravení, tak pozývame vás najbližšie chvíle stráviť práve s nami. Škôlkári majú v rámci svojho výchovno-vzdelávacieho programu veľa aktivít. Kreslia, maľujú, strihajú, pritom sa učia, berú do rúk aj knihy, chodia na prechádzky a pri jednej milej príležitosti sa vybrali na návštevu. Hádajte kam, priamo k nám do RTV Stará Pazova. Malým veselým kamarátom sa venovali všetci moji kolegovia na čele s riaditeľom Milošom Lazičom. V RTV Stará Pazova mávame často hostí, sú tu najmä naši spolubesedníci, s ktorými robíme rozhovory. Avšak málo kedy k nám príde taká početná rozjarená návšteva, ktorá rozveselila všetkých naokolo. Ja mám 6 rokov. Aj prišla som s vás pitačicami, aj druhá Rima. A čo vám vás pitačice povedali, prečo tu idete? Ako vidíme voľač. A čo zaujímavé si tu videla? a pojačo o, o rádio. Rádio počúvam, aj je televízor. A ktoré rádio? Možno je vieš, ako sa volá rádio, ktoré počúvaš? Nie. Nie. A pazovské možno? Nie. Nie. A čo v rádiu počúvaš, nejakú hudbu alebo aké relácie? Ja počúvam vesty aj pesmy. Aj vesty počúvaš, to ťa zaujíma? No. A keď budeš veľká čím by si chcela byť? Vaspitateľka. Super, a ešte ma zaujíma, čo si myslíš, taká práca v televízii je ľahká alebo ťažká? Riaditeľ RTV Stará Pazova Miloš Lazič vysvetlil malým kamarátom, ako sa zvuk zo štúdia donesie až k nim domov do rádia či televízora. Deti sa zoznámili s kamerou, mikrofónom a dokonca naživo sa zapojili do vysielania rádia Stará Pazova. Pre poslucháčov odspievali jarnú pesničku. smo ove godine započeli projekat sa decom, muzika nas pokreće i upravo e, neka želja i interesovanje dece da saznaju kako to muzika stiže do njihovih kuća, radija, televizije i je bila i namera vaše današnje posete. Mm -hmm. e, šta mislite kako je ovo proteklo? Da li ste zadovoljni? Da li su deca nešto novo naučila? Kako vam se zapravo dopalo e, Deca su oduševljena. E, ovo je nešto što su prvi put imali prilike da vide, pa i mi vaspitači kako funkcioniše radio, televizija i zaista puni su utisaka. Na zavr, dječi rijaditeljovi darovali pestre kresbi radi i sluha mikrofonov, gramofonov či rôznih prehravačov. Futbal je veľmi obľúbený, rozšírený šport, poznajú ho na každom kontinente. Existujú aj ženské futbalové týmy a kluby, no predsa najobľúbenejší je tento šport u chlapov. Aby z nich boli úspešní obrancovia, útočníci či brankári, treba poctivo trénovať od mladých nôh. K tomu majú blízko aj mnohí staropazovčania a Zdenka Kožíková sa vybrala na futbalový štadión. Od malička chlapci radi behajú za loptov a reprezentácie majú aj vo futbalovom klube jednota v Starej Pazove. Pred začiatkom jarných majstrovstiev v polovici februára títo chlapci pobudli na prípravách Vigale a teraz pravidelne chodia na tréningy na svoje ihrisko. V pionierských selekciách hrajú aj Sebastian Uhrík a Adrian Turan. Nie, že super, pekný čas za Trenu, Nie som dva dny, ale teraz som prišiel. A odkedy si sa ty začal zaoberať futbalom? E, pre šesť rokov, ja myslím. Prečo? Pa brat mi hral, pa bolo mi zanimlivo, pa som aj ja počul. A je to ťažko, namáhavo? Čo je v tom pekné? A pekne, že sme v spoločenskej hry, všetci sa zhovárame pekne, družíme sa. Tréner niekedy aj hlasnejšie hovorí, aby ste ho dobre počuli? Áno, ale hovorí v dobrom dobro zmysle. Ja trenujem futbol od 2017 roku. Futbal ma priviedol to, že bolo mi zaujímavé, ako je to s loptou, keď som videl, aké sa to ako tréninge. Aj tak, aj bolo mi zaujímavé, aj som ne, sa spýtal sa sa trénera, našiel som kontakt do trénera, aj prišiel som na tréning a no, počal som trénovať. Ja som sa tak aj s dedom som sa hrával s loptou, bol som po niekedy aj brankar, aj tak. No ale lopta ma tak priviedla v tomto sport. Čo je to pekné? Pa pekné je to, že tu sme spolu všetci, kamarátime sa, z, získame nových priateľov aj tak. Aj atmosféra v klube je stvarno pekná aj to ma aj pričahol futbolu. Zaspomínali si na prípravy mimopazovia, hovorili aj o nových skúsenostiach. Bolo super, trénovali sme, mali sme 12 tréningov, v 6 dní, trénovali sme, išli sme na prechádzky a tak. Iba to, čo sa ti tak zdaj viac páčilo z toho všetkého? Či si niečo nové videl, dozvedel sa? Videl som. Bolo pekné more, videl som mali pekné terény, hrali sme utakmice, zápasy s nimi a tak. Bolo času na prechádzky? Áno, pred tam večerom. A keď ide o samotné igalo, teda hovoríš, majú pekné no, ihriska, teda aj to si hráči všímajú? A všímajú si, to na takomto teréne sa ťažšie robí. To znamená, že v igale je lepší terén ako v Pazove? Áno, rovnejší je, nemá diery a tak. A tá cesta, koľko bola z jednej strany namáhavá, koľko pekná. By si chcela, aby ste znovu šli tak k moru, alebo na niektoré iné miesto na prípravy? Po na iné miesto, ale kde Mi je to mor. Do Chorvátska. Mne teraz bolo prvýkrát, ako som šiel v uh, Igale. Bolo stvarno pekne a bolil by som, keby sa to znovu, ako, aby sme znovu šli do Igala po, uh, boli sme ešte, som, čo som počul ako a čo boli aj to, boli ešte aj v Bosni a Hercegovine, uh, na Jachorine. Počul som, že aj tam bolo veľmi pekne a eto, som tam, ale volil by som aj tam odísť. Na zápase sa vždy odchádza zo so želaním zvýťaziť a preto je dôležitá tímová hra, čomu sa stále učia. Aký je to pocit, keď superíš s niekým? to je taký pocit, možno na počiatku trocha trema, ali bo tako lečo. posle, ako ekipa, to bude všetko lepše počas ono času, na zahrjevanji to prebijeme, ako a na utakmici dame všetko, čo možeme lepše od sebe. Slavko dve ješće o futbale, či chceš jedna djela i trenovać? Chcem trenovać, chcem dosjenuć voljaki cijelj. A kje je to cijelj? Do nejakých viših liga, alebo ako to vlastne sa stupňuje? Pa viših ligah tak. Koliko će to času odobera? Napriklad, pretpuludnje si bol škole, teraz na treningu, stačiš sa učić, robić domace? Pa predvečer stačim. Hođim do osmi i trijedi, ali o svojoj budućnosti dešće si razmišljam. I tako. A lopta, futbal? Pa, aj to je što si musim razmišljeti, šipom na profesionalno, ali bo ostanjem štahto kakim bom školj. i keď môže byť namáhavo, preto, čomu sa človek rád venuje, vždy sa nájde času. Títo mladí chlapci hovoria, že postačia na všetko. Tešia sa na nové zápasy, ale radosť majú aj z každého tréningu. Oni teraz hrajú v kvalitnej líge Vojvodiny. Pred zimnou prestávkou boli siedmi v tabulke a zo všetkých sriemských klubov boli najlepší, čo bolo najväčším úspechom v dejinách klubu v pionierských selekciách. Jar zaklopala na dvere, oteplilo sa a s príjemným počasím sa prebúdza celá príroda. Začali nové práce okolo domu v záhrade, viac času trávime vonku a užívame si slnečné lúče. Slnko vyťahlo do parku aj najstarších žiakov základnej školy hrdino Janka Čmelíka v starej Pazove, ktorí však nesedeli nečine na lavičkách, ale boli usilovní, v rukách sa im vystriedal rýľ a lopata. Posledný ročník základnej školy okrem množstva učiva a záverečných skúšok prináša aj veľa kamarátenia, zážitkov a emócií. U zo základnej školy hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove pod vedením svojich triednych učiteliek Libuši Simendičovej a Marienky Ďuricovej posadili v parku Strom ako symbol ich generácie, ktorá sa onedlho bude lúčiť s touto školou. Dnes sme sadili v strom parku, všetci do vena. A znamená mi, že to ostane tu v parku riasť a bude mi ako spomienka každý raz, keď prejdem parkom, že sme to do vena sadili. A teraz si predstav, že teda prejdeš o 20 rokov, to už bude veľký košatý strom. Ako sa asi budeš cítiť, keď vieš, že všetci žiaci ho sadili spolu? A budem šťastná, lebo sa spamätám, ako sme sadili, ako osmáci. A môžem aj takú trošku zákernú otázku, učivosť biológie. Pamätáš si, že prečo sú stromy dôležité pre život ľudí? Pa, pretože uh, robia kyslík. No. Aj bude nám čistejší vzduch, možno troška v pázole. Ty si teraz v 8. ročníku. Čo všetko vás čaká do konca školského roka? Aké máš pocity? Je to veľa učenia? Je, aj primacie skúšky, aj všetko. Neviem. Bojím sa, to. A vieš už ďalej, čo, aká škola ďalej? Áno, Áno. aká? Ekonomická škola v Ako si sa tu dnes cítila? Možno si aj ty chytila rýl, či do ruky? Nechytila som, ale bola som šťastná, pretože to bude naša generácia, keď za 20 rokov, keď prejdem tutok a pozriem sa, budem mi pekný pocit. Nebudete smutno potom za spolu, že ak my máte veľa učenia a kam ďalej na školu už vieš? Um, máme veľa učenia a bude mi chýbať kamaráty, striedie, aj škola mi bude chýbať, a aj profesory. A vieš ďalej kam, na akú školu ďalej? Uh, áno, do technickej školy, uh, za smer Drumsko, uh, techničar drúmskog sa obracia ja a ešte keď sa vrátim k tomu stromu, čo sa týka takých prác v záhrade okolo stromov, kvetov, možno robíš niečo doma, pomáhaš rodičom alebo nie? E, áno, pomáham, keď presadzame rúže a tak, kvety, keď presadzame stromy, ne, ne, nemáme, ale jacej ja kvety. Kvety, to, to je moja zaujímavosť. Podľa slov riaditeľa školy táto akcia, aby osmaci posadili svoj strom, symbolický strom generácie, by sa mohla ujať každý rok u všetkých osmakov. Toto bol výnimočný nápad triednej učiteľky, ktorá vám isto dá výhlaško, ich či žiaci boli tu. Ja by som sa najprv chcel poďakovať verejnému podniku čistoča, ktorý nám aj tej, tejto generácii zabezpečil tento stromik, tohto roku ide o Javor. Uh, a i mjesto gdje osmijeme, a i dovoljen je vobe že osmijeme v tomto našom uh, parku. Dalje chcem pohvalić moju koleginju, trijednu učiteljku Ljubušku Simendićovu, ktore je toto už treći, ali bož tvrti stromi generacije, ktori s každou generacijou na mene posađila v tomto parku. A čo se tika samih žijakov, uh, toto je už pomali trendom, a mislim si, že bi každa generacija mala mać taki jedan svoj stromik generacije, ja sam veoma pozitivniji vija što sa toga otika, a i želim im, okrem toho, aby to da bi uspješno zakončili tihto nekoliko mjeseca u koliko maju stravić zakladne škole, a bi uspješno zakončili to školenje, želim velja uspehu u budućem živoće, ali im prime a bi kedi koliko pređu timto parkom, kada si pozdravljen tento stromik koji osobnje svojim rukama sadjeli, Tu na Starej Pazove bi se spametali na svoju generaciju, na svojih spolužijaka, svojih učičelja, na ih školu, a i bi se tih všetkih pametali ljem po nekakvih peknih udalosti, da bi imali veli pekne spomijenke na ih zakladne školenje. V parku už rastú 8-ročný a 4-ročný javor, ktoré posadili žiaci minulých generácií. Kedy si žiaci, no dnes sú to už dospelí ľudia, keď prejdú cez park a pozrú sa na svoj strom, iste sú plní emócií a spomienok. Toto je už treťa generácia mojich žiakov, ktorá si nedeleko našej školy, čiže v parku, zasadila svoj strom, strom generácie tú ideju sme dostali tak celkom náhodou. Rozprávali sme, ako že na čím održať našu planétu, koľko je dôležitý ten vzduch čistý a tak ďalej. Tak sme z toho dôvodu zasadili si aj ten prvý stromik. Keď sme niesli ten prvý stromik, tam to už bolo pred mnoho rokov, začali si žiaci celkom tak náhodou spievať pieseň, Javor sme tedy sadili, tak začali si spievať Javor, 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 zelený pod obločkom našej školy sadený. To mi bolo také sympatické. Aj potom som zobrala to ako tradíciu, nech každá moja generácia má svoj stromík uh, v parku. Prečo sme práve zobrali tento period, aby sme si ho sadili? Uh, prvý dôvod je, že bol deň lesov, aby sme aj tej akcii dali troška aj svoju uh, ruku. Okrem toho deň vody bol. Taktiež vieme, že aj voda, aj čistý vzduch sú veľmi dôležité za vôbec život planetu. A oni sa generácia, ktoré sa učili mnoho o tom, a generácia, ktorým dávame našu planetu do ruky, a chceli sme ešte raz im tak zopakovať, koľko je to dôležité, aj ten čistý vzduch, ale aj tá voda. Okrem toho prišla nám jar. Znamená, zmenilo sa ročné obdobie. Ich život sa teraz mnoho toho mení. Z toho bezstarostného detstva už pomaly zichádzajú do ako sveta zodpovedných ľudí, tak možno aj tu vidíme tú symboliku. Znamená, ako čo strom má pevné korenie a nemôžu mu ani búrky, ani vetri nič urobiť, tak žiadam, aby týmto našim žiakom na ich ceste života ani vetri, ani búrky nič nemohli ohroziť, aby pokračovali tou cestou, ktorú si oni vyberú. Lebo toto je naozaj výnimočná generácia, okrem toho, že sú dobrí žiaci, ale na prvom mieste sú to dobré deti, ktoré budú dobrí aj ľudia. U Osmakov teraz čaká ťažké, ale aj pekné obdobie. Tešia sa na exkurziu a maturitný večierok, ale absolvovať musia aj záverečné skúšky, tzv. malú maturu. Všetkým držíme prsty a želáme veľa šťastia. Testosterón. Čo je to? Mužský hormón. A v následujúcich minútkach bude reč o tom, ale pozor, príspevok nebude priamo o hormóne. Tak sa totiž volá aj nová divadelná hra, ktorá vznikla v Báčskom Petrovci. Hrajú v nej samí muži, medzi nimi aj staropazovský herec Zdenko Kožík. A čo myslíte? O čom sa v dialógoch bavia? O nás, o ženách. Je to komédia, v ktorej sa rozoberá láska, erotika, partnerské spolužitie z rôznych aspektov a výsledok jedni bez druhých nemôžeme žiť. Sedem hrdinov divákov zaviedlo do tajomstiev mužského sveta. V pomotaných situáciách plných neočakávaných zvratov herci komediálnymi výkonmi priblížili tému lásky, erotiky, partnerských súžití z rôznych aspektov a poukázali na to, že ani muži, ani ženy jedni bez druhých nedokážu žiť. Ovo takozvani muški komad, ovaj, ali nije muški, zapravo govori o muškarcima, muškarci su tu sami, nemaju žena pored sebe da bi, da bi se ponašali drugačije, potpuno otvoreno pričaju, međutim, ispod te grube, grube priče, grube površine, ipak su oni ljudi koji su meki i, i žele ljubav i, i da je daju i da je pruže. Mislim da je, da je to ono što je lepo u ovom, u ovom komadu. Sedeo sam u publici i gledao i stvarno bio sam ponosan na njih kako su to divno odradili jer teško je, mnogo je teže zasmejati nego rasplakati ljude. Anđelu, mi Znam zna je tu. Zdalo sa nám, že to vlastne bude zaujímavé pre divákov a chceli sme s tým trochu rozbehnúť a rozbehnúť návštevnosť vlastne divadla, aby sme mali takú komédiu, ktorá osoby možno všetky, nie všetky, ale vlastne vekové kategórie aj mladšie, aj staršie a potom vlastne, že aby sme aj vrátili divákov do, do hľadisk. Toto bola premiéra, premiéry sú vždy... Navštívené, no hlavne e, bolo to viacej ako zvyčajne, je to aj veľká ekipa, ale vlastne dávno sme nemali ani komédiu, dávno sme nemali ani premiéru, čiže rok presne. A e, verím, že bude to dobrej nádeje. Prvá repríza divadelnej komédie sa uskutoční v nedeľu. Nedávno som v knižnici Obradoviča videla jednu zaujímavú knihu v slovenčine. Je to práve táto, ktorú držím v ruke. Napísal ju riaditeľ slovenského vydavateľského centra z Báčského Petrovca Vladimír Valentík. Kniha sa volá Spomienky Martina Jonáša na stretnutia so svetovými celebritami a sú v nej zaujímavé konkrétne príbehy o tom, ako sa svetoznámy inzitný maliar Martin Jonáš stretol so svetoznámymi hviezdami typu Alan Delon a podobne. Aj o tejto knihe bola reč na prvom jarnom literárnom večierku, ktorý sa konal v knižnici v Starej Pazove, mimochodom tá kniha je v knižnici na vypožičanie, v rele odporúčam. Slovenské vydavateľské centrum z Báčskeho Petrovca každý rok organizuje večierky Zima s knihou, na ktorých sú predstavené najnovšie tituly vydané v tomto vydavateľstve. Po stretnutiach napríklad v Hložanoch, Kisáči či Báčskom Petrovci zavítali hostia aj do Starej Pázovi, do knižnice Dositéa Obradoviča. Znovu aj tento rok prezentujeme knižnú produkciu, teda to najnovšie, čo vydalo... Slovenske vydavateľské centrum v Bašskom Petrovci, o čo samozrejme viacej na večierku bude hovoriť riaditeľ tohto vydavateľstva Vladimír Varejčík, tiež veľmi produktívna kolegyňa Zdenka Valentová-Beličeva, šéf-redaktorka časopisu pre literatúru a kultúru Nový život, vynikajúca prekladateľka, najnovšia aj poetka a vzácný host Zoran Dierič, generačne britský náš druh, narodený 1960. roku, súčasne je aj aktuálny riaditeľ Srbského národného divadla v Novom Sade, tak predstavíme aj jeho najnúšiu poetickú tvorbu a dozvieme sa, čo aktuálne aj v Srbskom divadle v Novom Sade. na večerku bude predstavená aj kniha, ktorú som preložil a, do Slovenčiny, zo Srbčiny Nebojšu Kuzmanovica a, a hovorí o období romantizmu, o srbsko-slovenských vzájomných stykoch až e, po súčasnú dobu, teda od romantizmu až pod dnešok. A smutná správa nám prišla dnes z Belieradu, kde zomrel aktuálny predseda Združenia spisovateľov Srbska Milan Vitezović, ktorý mal na pomocnú ruku vždy voči Bratislave, voči spolku slovenských spisovateľov na Slovensku za posledných 10 rokov veľa veľa spoločných preložených kníh vďaka aj Radomirovi Andričovi, dnes zosnulému Vitezovičovi a v Lani zosnulému Miroslavovi Bierikovi, predsedovi Spolku slovenských spisovateľov. V úvode riaditeľka knižnice Dragana Milašová privítala prítomných medzi nimi aj predsedničku Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny Libušku Lakatošovú a slovo odovzdala moderátorovi večierka Martinovi Prebudilovi. Ten publikum najprv vyzval k minúte ticha venovanej nedávno zosnulému predsedovi Združenia spisovateľov Srbska Milovanovi Vitezovičovi. Prítomným sa prihovoril riaditeľ SVC Vladimír Valentík aj Zdenka Valentová Beličová konkrétnejšie budeme viac hovoriť o tých knihách, ktoré som zostavila buď ja, alebo teda o knihe Zorana Dieriča, ktorý je tu dnes tiež prítomný. Bu neviem, bude sa hovoriť možno aj o vašich knihách poezie, lebo som počula, že nejaké dve zbierky boli preložené aj do angličtiny. Tak nám trochu o tom porozprávajte. Ako k tomu došlo, že vaše verše v angličtine? Určite áno, sa aj to dnes spomenie, pretože je to vlastne prvá kniha, eterizácia po anglicky, je prvá kniha vlastne do jediná, ktoré vydalo Slovenské vydavateľské centrum v tohto roku. Uh, ide o preklad Smiliany Pixiadesovej a Julie Grahamovej z Kanady. Je to vlastne manželka a dcera Daniela Pixiadesa, nášho spisovateľa. No, oni preložili predtým už apokryfy podľa Lilith do angličtiny a toto je druhá zbierka, ktorú, ktorú preložili. Zdenka Valentová Beličová je aj šéf redaktorkou časopisu Nový život, ktorý vydáva vydavateľstvo SVC a sú v ňom náročnejšie literárne texty, poézia, rozhovory či literárne kritiky. Spomínam si, že pred viacerými desiatkami, desa, desaťročiami prakticky ten časopis bol uh, viacej populistický, povedal by som, čo znamená, že ho čítali, absolvovali aj uh, študenci, stredoškoláci, gymnazisti a najnovšie, v najnovšom období zdá sa mi, že je, to máte pravdu, že je príliš akademický. Je to z viacerých dôvodov, asi že je aj uh, cieľa je to zámer terajšej šéf-redaktorky Zdenky Valentové, aby ho povzdiela na vyššiu jednu úroveň, aby bol prístupný tak čitateľom, intelektuálom vo Vojvodine, ako aj na Slovensku a samozrejme aj širšie. Časopis Nový život má skutočne dlhú tradíciu, takže už aj autorov a spolupracovníkov máme dlhoročných a stálych, takže e, získať e, nové texty ani nie je taký, taký veľký problém. E, teda tých textov je stále dostač dosť. E, v prípade, že keďže slovenská vojvodinská literatúra má taký, aby som povedala, také sa nachádza v fázi redukcie, teda je aj kvantitatívne, aj kvalitatívne, v takom období, že si vyžaduje viac motivácia a podnecovania, v tom prípade si tie nedostatky nahradíme buď literatúrou zo Slovenska, snažíme sa osledovať aspoň tie najdôležitejšie literárne ocenenia a taktiež aj prekladovou literatúrou zo Srbčiny. V závere prvého jarného stretnutia v knižnici a Obradoviča Vladimír Valentík s podporou Národnostnej rady daroval knižnici okolo 30 kníh. Krížikový steh, plátno, rám, ihla, nite, nožnice. K tomu šálka napríklad čaju, pohoda a spoločný rozhovor. Aj tak vyzerajú chvíle, ktoré niekedy spoločne trávia stará mama s vnučkou, pričom stará mama šikovne vyšíva nádherné ornamenty na ľudové košele a vnúčka sa prizerá a robí sama prvé stehy na jednoduchších motívoch. Ak chcete vedieť, o koho ide a čo práve vyšívajú, ostante s nami a sledujte nás ďalej. O našich predkoch sa hovorí, že boli zruční, vynaliezaví a šikovní. Venovali sa aj ručným prácam, aby si vyrobili do domácnosti niečo praktické alebo dekoračné, aby sa umelecky vyjadrili alebo si skrátili dlhé chvíle. Ženy najčastejšie štrikovali, háčkovali, maľovali, šili a vyšívali a tradície sa prenášali z generácie na generáciu. No ja som tančila vo folklóre celých 12 rokov od prvej triedy základnej školy až kým som gymnázium nezakončila. A potom som začala cestovať do Nového sádu a aj som folklor zanechala. Za Takže bolo mi tam veľmi pekne, tedy sa necestovalo tak veľa ako teraz, čo naše deti cestujú. Ale bez ohľadu na to mali sme rôzne závodenia. Išli sme, neviem, do Somboru, do Vršcu, do Rume. To nám bolo super. Aj to bolo dobre. Máte dve cery, viedli ste potom aj vaše cery ku folklóru? Áno. E, Mirka e, tančila, trošku aj spievala, ale to bolo krátko. Ona potom radšej chcela šport, trenovala hádzanu a Jarka tá sa venovala naplno folklóru, aj spevu a ešte aj podnes niekedy si zaspieva. Keď ju zavolajú, tak ide. A dnes, ak máte voľný čas, tak čo najradšej robíte? Čomu sa venujete ako záľubám? voľného času je veľmi málo, ale v zime sa aj nájde. Takže deň je kratší, aj potom večerom vyšívam košele. To som začala nedávno, keď starší vnúk Janko začal tancovať vo folklóre. Aj ja som si rozmyslela, že by som mu mohla vyšiť košelu. Potom vyšila som najprv jemu, potom som aj mladšiemu vnúkovi aj tá, bolo mi to najprv, išlo to pomaly, dosť bola hustá vzorka, takže som tú prvú zimu iba jednu vyšila, košeľ. E a teraz už tej zime som tri sa mi zdá vyšila. A to ste len tak vzali ihlu do ruky a išlo vám to hneď? Či vás možno niekto priučil a, a odkiaľ ste vedeli, ako to robiť? Išlo, pretože som ja vyšívala ako dievča, som začala vyšívať aj na som chcela vyšívať to na križike. Vyšívali sme ako, to sme volali garnitúra, také obrúsky. Jeden najväčší, potom jeden dlhý taký, aj ešte dva alebo štyri menšie. Takže som vedela vyšívať, vi, myslím od skôr. Vyšívala som aj gobliemi, aj vilerovie som vyšívala niekoľko. Ale potom, keď som sa vydala a prišli deti, bolo veľmi malo, myslím, menej času. Takže som to zanechala a e teraz, sami vravím, trošku vo voľnom čase, sa mi to zapáčilo aj pohlo, aj to ma, to ma naplňa, oddychujem v tom. Ja nehľadzievam televíziu, ne, nesledujem nejaké série, takže ja v tom... A pri vyšívaní máte ticho alebo... Nemusí byť ticho, nezavadzia mi môže televízor alebo muzika, môže hrať, nezavazia mi vôbec, a aj keď značím čítať niekedy je vzorky, ale mi nezavazia vôbec aj, myslím, môže môže byť aj muzika, televízor robiť, ale vravím, nesledujem ja nejaké série, takže ten čas voľný si venujem vyšívaní. Aj to, čo sme videli, tak vidno, že s láskou to robíte, lebo to sú nádherné diela, až by som povedala, to sú umelecké diela. Ďakujem. A videli sme aj vašu vnúčku s vyšívkou v ruke, tak nám povedzte, ako došlo k tomu, že aj vnúčka má ihlu v ruke, či to bola, čia to bola žiadosť alebo idea, aj ako ju hodnotíte, ako sa jej darí. Žiadosť bola jej, ona je často u mňa aj videla, že ja vyšívam, aj, že mamika aj ja by som chcela tak vyšívať. Ale za mama jej kúpila jeden malý goblen. To je ako ľakšie za počiatok. Takže tú prvú zimu, to za Vianoce jej doniesol Ježiško, malý goblen, aj sa ona tu prichytila, ja som jej ukazovala. Aj išlo to dosť dobre, aj ona ten goblen vyšila. A bolo aj nejaké paranie, Či... Nebolo na goblene, nie. E, super. Bola trpezlivá, šikovná, darilo sa jej to aj išlo. Aj pekne zakončila ho a e potom, keď ten zakončila, ja som jej kúpila ešte jeden, taký isto maličký. Teraz budeme vidieť, kedy ho zakončí. A ako často tak spolu vezmete ihlu do rúk? Je to pa... tak nejak pravidelne, či... Nie, boli sme cez prázdniny, sme spolu vyšívali cez školský rok, ona má veľa záväzkov, chodieva do škole. matije je treningi, tako bi je to reči, je, ali se spraznjeni njekedi Kad vidiš da ja višivan, tu je i biva višivanja, umnja, a potom se zoberi aj ona i ona je višivanja. Teplo domova vytvára nielen čistá domácnosť, chutné jedlo a pohodlie, ale aj chvíle, ktoré strávime s najbližšími. Dnes majú deti mnoho učenia, krúžkov, záujmov, no v najkrajších spomienkach na detstvo určite ostanú tie spoločné šťastné chvíle s rodičmi aj starými rodičmi. Rada chodím na tréninge, kreslím, hrám sa s bratom. A našla som si jednu novú záľobu vyšívania. A ešte počkaj, hovorila si na tréningy, aký je to šport? Tenis. Na tenis. Vieš možno koľko rokov sa venuješ tenisu? Aj, máš aj nejaké úspechy, možno nejaký najkrajší nám povedz? Trénujem už 5 rokov, možno 6. A teraz, teraz som 62. v Srbsku. 62. najlepšia hračka v Srbsku. Wow! Ano. Gratulujem. A z tých záľub, čo si to spomenula na záver, že čo teraz rada robíš? Vyšívam. Fíha, tak nám povedz, keď, a ako k tomu prišlo, že, že si v sebe objavila takú lásku alebo takú chuť do vyšívania, ako k tomu prišlo? Často som, často som u babke a videla som, ako ona vyšíva a aj, uh, som chcela vidieť, či ja to môžem. A čo si vyšila ako prvé? Vyšila som... Takého, čo to je nejaká pirátka, námornička. Áno. Ako dlho ti tr trvalo, kým všetko také urobíš? To je také drobňučké, nepotrebuješ k tomu aj okuliare? Nie. Ako dlho ti to trvalo? Mm, trvalo mi jednu zimu. Jednu zimu. A čo všetko potrebuješ, keď si sadnete s mamíkou, idete vyšívať? Čo všetko potrebuješ? Aké pomôcky? Potrebujem ihlu a nič. Aj ešte? Rám. Rám. Aj nožnice možno. Áno. Keby aj ostatné dievčatá chceli takto vyšívať, čo si myslíš, aké vlastnosti by mal mať človek, keď chce, aby mu vznikla pod rukami taká pekná vyšívka? Aké vlastnosti treba? A musí byť šikovné, musí sa tomu venovať a musí byť trpezlivé. A ty si trpezlivá? Áno. Na jedno posedenie, keď si sadneš, ako dlho vydržíš tak sedieť aj vyšívať? Dlhý čas. Dlhý čas. Aj pol dňa by si vedela tak. Naozaj. A na čom pracuješ teraz? Teraz pracujem na kvietkami. A odkiaľ máš také pekné motívy? To sa dá niekde kúpiť, alebo odkiaľ to máš? Dá sa aj kúpiť a... A môžeš si aj sama vymyslieť. Aby mladý človek získal vzťah k ručnej práci, musí sa s ručnou výrobou stretnúť, musí ho zaujať a vzbudiť zvedavosť. Ak ho okolí s láskou podporuje, môže si často zadarmo vypestovať pozitívny vzťah k ručnej práci až na celý život. Staré mami veľmi rady trávia čas s deťmi a kus zo svojho umenia predávajú ďalej do tých malých rúk. Podľa mňa to ju odpúta od neviem, mobilu, od televízií. Potom, kým vyšívame, my sa aj rozprávame, všeli, čo mi tak aj povie, aj sa mi zdôveruje, aj tak to je ako kamarátenie. Takže sa mi to páči, aj som rada, že sa, že sa tomu venovala. A ešte mi povedzte, čo máte teraz vy rozrobené, na čom pracujete? Teraz vyšívam koše, predok na košeliu, jednu som nedávno zakončila. za starših ovnuka, a teraz aj za mlačih o istu. Ali ne bude celkom ista, lebo každa je e, trošku, nječo sa rozlišuje, každa je unikat. V dnešnom duchovnom príhovore budete počuť pani Farárku z Cirkevného zboru v Silbaši. Jej príhovor sa volá Chlieb života a je venovaný 4. pôstnej nedeli. Len pripomíname, že ide o príhovor, ktorý vznikol v rámci projektu Evanielickej cirkvy v Srbsku a na YouTube, keď zadáte heslo Slovenská evanielická AV cirkev v Srbsku, môžete si pozrieť celý komplet príhovorov k rôznym témam. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Slova písma Svätého, ktoré nám poslúžia ako základ kázne, napísané nachádzame u Evangelistu Jána v 6. kapitole vo verši 35. Takto: Riekul im Ježiš: Ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nikdy nebude lačnieť a kto verí vo mňa, nikdy nebude žízniť. Amen. Milí bratia a milé sestry, život je vzácny boží dar. Je pre nás významný najmä preto, že ho máme iba jeden, ale aj preto, že jeho pôvodcom. A pánom je samotný Boh. Život si preto treba chrániť a opatrovať ako svoj, tak i cudzí. Ale aby sme boli naozaj živí, okrem telesného pokrmu, potrebujeme požívať aj riadnu duchovnú stravu. Potrebujeme živé Božie slovo. A tiež potrebujeme oveľa viac milovať darcu života ako život sám lebo darca nášho života takto hovorí kto miluje svoj život stratí ho a kto svoj život na tomto svete nenávidí zachová si ho pre večný život čo však znamená svoj život nenávidieť neprotirečí si písmo vo svojom výklade vôbec nie nenávidieť svoj život znamená nič iné, ako nedávať do popredia ani na prvé miesto seba samých, ale toho, ktorému jedine patrí prvé miesto u nás a na rebríku našich hodnot, a to je Pánu Bohu. Veď On takto hovorí, hľadajte najprv kráľovstvo Božie a jeho spravodlivosť a všetko ostatné vám bude pridané. Iste nebudeme o nič ukrátení, keď Pán Boh bude na prvom mieste v našom živote, ktorému aj plným právom patrí. Túto väčšinu Božiu pravdu nemožno pochopiť na inakšom základe a na inej strave, len na tej pevnej duchovnej, ktorou je Kristus sám. Veď On o sebe povedal, ja som chlieb života. Kto prichádza ku mne, nikdy nebude lačnieť a kto verí vo mňa, nikdy nebude žízniť. A je to tak. Ježiš je chlieb života väčšného. Tento chlieb nie je obyčajný, je jedinečný a zvláštny. Jeho jedinečnosť a zvláštnosť je aj v tom, že je studnicou nevysýchajúcej živej vody. Je prameňom väčšného života. Chceš mať, milý brat, milá sestra, život vo večnosti? Tak sa nápis prameňa Božieho slova, ktorý istotne uhasí tvoj duchovný smet a učiní tvoje srdce radostným a šťastným. Ježiš je pravá manna z neba. Prichádza k nám, aby sme vďaka nej nezanevreli na vieru a nezatvrdili si srdcia, ale aby nám učinila srdcia citlivými a milujúcimi a zachovala nám nádej. Ľudia z Ježišovej doby žiadali znamenia, aby v neho uverili. On im odpovedá: Ale povedal som vám, aj ste ma videli a neveríte. Všetko čo mi dáva otec, príde ku mne. A kto prichádza ku mne, nevyhodím ho. Veď nezostúpil som z neba, aby som konal svoju vôľu, ale vôľu toho, ktorý ma poslal. A vôľa toho, ktorý ma poslal, je, aby som nič nestratil z toho, čo mi dal, ale aby som všetko vzkriesil v posledný deň. Lebo to je vôľa môjho Oca, aby každý, kto vidí Syna a verí v Neho, mal väčší život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Milí bratia, milé sestry, Ježiš je chlieb života, poslaný nám z hora od Otca Svetiel. Je nevyhnutné príjmať tento chlieb pravidelne a s vierou, aby sme boli duchovne živí, aby Boh mohol prebývať v nás a my, aby sme mohli zostať v ňom. Ježiš je slovo, ktoré prišlo z neba Čítajme, počúvajme a vzdelávajme sa v tomto slove. Len v ňom spočíva naša záchrana a naše spasenie a preto celú svoju nádej vložme v Neho, lebo On sa o nás postará. Nech teda život, ten vzácný dar, je plne zasvetený Pánu Bohu, aby sme tak vždy mohli načerpať dostatok duchovných síl, na zachovanie viery a vernosti hospodinu, až kým sa raz po dlhej pozemskej plavbe loďka nášho života nezastaví natrvalo v Božom kráľovstve. Amen. Pomodlime sa. Pane, ty chlieb života, poslaný nám z neba, Oslavujeme ťa za Tvoju veľkú lásku k nám a za Tvoju poslušnosť Otcovi Nebeskému pre naše spasenie. Zbuď v našich srdciach túžbu, prosíme, aby sme nehľadali záchranu a spásu v nikom inom, okrem v Tebe samom, lebo nebolo dané pod nebom iné meno, v ktorom by sme mohli byť spasení. Pomôž nám v tejto pôstnej dobe činiť pravé pokánie, aby sme nemuseli pre svoje hriechy väčšine zahynúť, ale aby sme v poslušnosti Tvojmu slovu a vo viere mohli raz prísť aj my tam, kde si nás Ty predišiel, aby si nám pripravil miesto. Dopraj nám už tu v časnosti radovať sa z Tvojej prítomnosti a nech nás Tvoja láska prevedie raz. Po zabrani záhrobia do milovanej očiny v nebesiach, ktorou je Tvoje kráľovstvo. Amen. Milí diváci, to je všetko z dnešnej palety príspevkov, ktoré sme pre vás radi pripravili a radi to tak urobíme aj o týždeň. Čo sa týka najbližších dní, v pondelok a útorok o 18. a 20. hodine premietajú v starej Pazove filmy v Kine. 30. marca v divadle v Starej Pazove sa predstavia tri herečky z Belehradu v predstavení Ručný rád. Nezabudnite si v piatok 1. apríla z niekoho veselo vystreliť. Bude deň bláznov, ale zároveň aj Medzinárodný deň vtáctva a dokonca Medzinárodný deň zábavy v práci. A ja už mám aj ideu, možno by na túto tému zábava v práci mohol vzniknúť aj príspevok, pretože často hovorím, že chodím do práce ako dieťa do herne. Toto je už záver, želáme vám krásny týždeň, majte sa pekne.